V telefónnej linke mám Tomáša Tabačiara, ja pripomeniem, Tomáš Tabačiar sa vracia na súťažné pódium po dlhšej prestávke. Tomáš chcel súťažiť už na jar, ale nevyšlo to. Teraz je v príprave na jesennú časť súťažnej sezóny. A myslím, že keď sme sa bavili, tak tvojim cieľom je nominovať sa na majstrovstvá sveta. Stále to platí, Tomáš? Áno, presne tak. No, bol som za tebou včera s našou videokamerou. Ty si tam absolvoval tréning paží. No úprimne povedané, ja som ťa ešte takého veľkého nevidel, takže hneď by ma zaujímalo, aká je tvoja aktuálna hmotnosť, prezrať nám. V ten deň, keď sme to natáčali, bolo nejakých 81,8. To znamená, že váha ti kolíše počas dňa, tak? Samozrejme, je tam asi o kilo viac večer. A aká je tvoja súťažná hmotnosť, alebo aká by mala byť súťažná hmotnosť? No, ak ma namerajú 173, tak môže mať 77 kg. My sme vraveli už na jar, že črtal by sa v jeseni súboj medzi tebou a medzi Andrejom Vargom. Andrej Varga ťa porazil doma, ale ty si mu tú porážku vrátil na majstrovstvá Európy, kde si vyhral. Zároveň si vyhral aj absolútneho majstra Európy. Stále považuješ Andreja za svojho najvážnejšieho súpera, čo sa týka domácej scény, samozrejme? Tak nemôžeme zabudnúť ani na Luboša Maliňaka, ktorý sa takisto pripravuje. A budú dve súťaže nominačné, a to v Žiline a v Poprade, kde budú open kategórie, takže musíme do toho brať aj Luboša. Myslím si, že ten je veľmi dobre pripravený. No a Andreja či berem za konkurenciu? Samozrejme, áno. Pripravuje sa, si myslím, ako každý reprezentant poctivo a tvrdo, takže uvidíme na pódiu. Ja keď som tak na vás pozeral, tak u každého vidím také drobné nedostatky. Prezraď mi, čo považuješ ty sám za svoju najväčšiu prednosť? Tak za svoju najväčšiu prednosť sú samozrejme ruky. Myslím si, že aj stehna, ktorými som vlastne na Európe najviac vynikal. A myslím si, že aj tie nohy ma dostali na tie prvé priečky. Ja som pred chvíľočkou videl tvoju pážu na videu. Prezraď mi, aký máš obvod bicepsu? Myslím si, že teraz je to okolo 50. Zrejme teraz, keď si v diete, tak je to o niečo menej. V objemovke máš koľko? 52, 53? Strop bol 53 cm v objemovke, ale objemovku som nemal 2 roky, takže ten štandard je stále 50 cm. Čo sa týka sily, keď sme sa rozprávali, myslím, že to bolo na jar v predchádzajúcom období, ty si mi vravel, že silou si mimoriadne disponovaný. Zmenilo sa to, alebo teraz si zmenil prístup k tomu tréningu a viac sa sústreďuješ na detaily, na kvalitu? Presne ako si povedal, na túto prípravu sa sústredím viac na to modelovanie a také vyľaďovanie tých nedostatkov, ktoré mám, čiže chrbát, ramena. V minulosti bola aj takým nedostatkom prezentácia. Zapracoval si na nej? Snažím sa. Jasne. Keď máš porovnať tú prípravu, ktorú absolvuješ teraz s tými prípravami v minulosti, okrem toho tréningu, ktorý si spomenul, že teraz sa venuješ viac tomu modelovaniu, tým detailom, v čom ešte vidíš nejaký rozdiel? Samozrejme som začal poctivo brať stravu a to si myslím, že sa odzrkadlo najviac na postave. Tak predaj mi, čo to znamená poctivo si brať stravu, kvôli tomu, že ja mám takú predstavu, že či klasický kulturista alebo kulturista, že stále počas roka musí jesť dostatočný príjem bielkovín, dbá na príjem sacharidov a nie je zlé jedlá, tak aké to je v tvojom prípade? Vieš čo, za 2 roky, ktoré som nesúťažil, som vlastne, môžem to nazvať aj dietou, v tej mimosúťažnej fáze som sa nad 300 gramov sacharidov nedostal, možno niekedy bola vlna, ale žiadny extrém. A teraz v príprave začal som vlnami, kde som mal strop 250 a teraz som začal konštantne robiť 50 gramov sacharidov už mesiac, zvyšok sú bielkoviny. Koľko ostáva týždňov do kvalifikácie na majstrovstvá sveta? 5 týždňov by to malo byť od včera. Čiže 5 týždňov plánuješ zaradiť do toho stravovacieho režimu aj nulový príjem bielkovín, zle som povedal nulový príjem sacharidov. Určite budem dávať nuly v závere, mám ich osvedčené, takže aj kvôli tomu, že budem musieť stiahovať váhu. Takže budú ma čakať určite nuly v závere. Táto príprava, ktorú teraz absolvuješ, taká náročnejšia ako tie prípravy v
predchádzajúce. Máš pred sebou takú nejakú zodpovednosť, že teraz musíš presvedčiť aj tých, ktorí ti neveria, aj reprezentačných trénerov, aby ti dali šancu štartovať na tých majstrovstvách sveta. Nie je to nejaký taký psychický tlak na teba? Myslím si, že nie, pretože trénujem poctivo, takisto to snažím tú stravu držať na 100% a viac. Takže to zodpovedá aj tej forme, ako momentálne mám, čo nie je zle v času v súťaži. Tak dúfam, že presvedčím, aby aj vedenie, aj nejaký fanklub, aj nefanklub, že stále patrím do reprezentácie a budem patriť na tie najvyššie priečky na súťažiach. Vieš čo, Tomáš, ty máš viac priaznicov ako tých, čo ti neprajú. Ja vlastne o tých, čo ti neprajú, neviem. Každá minca má rúba aj líc. A dokonca spomínam si, že niekto nám písal, že kedy konečne sa objaví, že aj ty na Izlapse, takže vlastne teraz mu robíme radosť. Keby sa ťa niekto opýtal z tých ľudí, ktorí majú záujem venovať sa klasickej kulturistike a pýtal by sa ťa, čo majú robiť, aby dosiahli taký svalový rozvoj, ako máš ty, čo by si im poradil? Základom všetkoho je pravidelnosť, a to aj v strave a v tréningu. A v tom spočíva všetko. Málo kto si uvedomuje, že ty máš za sebou roky a roky ťažkého tréningu. Tak... Venujem sa tomu 6 rokov, čo sa týka súťažného pódia. Začal som v roku 2006. Tam boli moje prvé majstrovstvá Slovenska a odtedy mákam naplno. Vieš čo, ja som ťa videl už na tom súťažnom pódiu, dokonca si pamätám, že na tej prvej súťaži Draho Krasnohorský prišiel za mnou, že má tam nejaký talent, tak sme ťa tam fotografovali po súťaži, ale zaujímalo by ma, ako vyzeral tabačiar, keď začínal s kulturistikou. Koľko si vážil? V tejto bola kategória do 70 kg. Ale mňa zaujímajú nie súťažné začiatky, ale keď si zobral prvýkrát činku do ruky, koľko si vážil, koľko si mal rokov, ako si vyzeral? Ja som hral aktívne futbal predtým, kde už som popri tom začal trošku cvičiť. A myslím si, že nejaká váha bola okolo 76 až 80 kg, keď som začal. Uh-huh. No ale viem, že v objemovke si mal aj cez 90, je to tak? Mal som aj 103, myslím, koncom roka 2010. Tak a špekulovalo sa nad tým, že nepôjdeš klasiku, ale pôjdeš váhovú kulturistiku. Tak ako je to? Budeš súťažiť už len v klasike, alebo zvažuješ aj tú váhovú kulturistiku? Vieš čo, myslím si, že toto je asi posledný rok s klasikou, lebo to, čo nadobudnem za určitý čas a nie je krátky, tak vlastne v tej príprave o tú dráhu svalovú hmotu prichádzam. Myslím si, že by bol už čas aj posunúť tú kulturistom. Ktorú kategóriu si zvolíš, ak nastúpiš do tej váhovej kulturistiky? Ťažko povedať. Myslím si, že 80 začnem asi, možno 85, a to je ešte len špekulácia. Vôbec neviem, čo bude za pol roka, za rok a ako mi to pôjde. Jasne, ukáže jesenná časť súťažnej sezóny. Tak dúfam, že všetko dopadne dobre. Presne ako hovoríš, dúfam, že dopadne všetko dobre a uvidíme, čo bude ďalej. Nebudeme predbiehať. Súhlas. My sme za tebou boli v Goleme v Žiline. Ty tam funguješ ako vedúci, alebo... Ako hlavný tréner. Ako hlavný tréner, dobre som si pamätal. Aký máš vzťah s klientmi? Oni vnímajú to, že ty si kulturista, pomáha ti to v tej práci? Klienti ma evidujú ako kulturistu, ako vplyvam na nich. Taká bola otázka? Tak. Tak myslím si, že počet klientov mám celkom slušný, tak myslím si, že mi dôveruje v tom, čo im sa snažím radiť. Tak myslím, že to je pozitívne z ich strany. Súhlas. Dôverujem ti ja verím, že presvedčíš reprezentačných trénerov a stretneme sa na slovenský súťaž nie kvôli tomu, že ja stále, keď je slovenská súťaž, jesená, som v zahraničí, ale budeme sa vidieť na majstrovstvách sveta. Myslím, že majstrovstvá sveta sú v Sofii, v Bulharsku. Takže držím prostý, ak bude chvíľočka času, my prídeme za tebou opäť s kamerou. Ďakujem pekne, prajem príjemný večer. Teším sa, pozdrav.